Na základnej škole Demenovská cesta sa konal 25. ročník atletického štvorboja 5. ročníkov základných škôl o putovný pohár riaditeľa školy. V piatok 9. októbra sa piatáci 8 miestnych základných škôl zúčastnili na atletických pretekoch, ktoré usporiadala základná škola na Demenovskej ceste. Atletický štvorboj, máme tu 4 disciplíny, beh na 60 metrov, skok do diaľky, hod kriketovou loptičkou a beh na 600 metrov. Súťaž atletického štvorboja 5. ročníkov základných škôl o putovný pohár riaditeľa školy sa organizuje od roku 1985 a tento rok oslávil svoju štvrtstoročnicu. Ak si pozriete vystavený ten putovný pohár s výsledkami bodov, tak tie body každoročne ako si klesajú, takže asi to bude obraz toho dnešného športovania tých detí. Piatáci sa na pretekoch snažili. Behali, hádzali, skákali. Najlepšie výsledky dosiahli žiaci hostiteľskej školy, ktorých spolu získali 473 bodov. Na druhom mieste skončila základná škola Márie Rázusovej Martákovej a bronzovú priečku obsadila základná škola Okoličianska so stratou 72 bodov. Ceny sú v rámci možností, diplomy plus vecné odmeny. Pre televíziu Liptov Barbora Skubíková a Petra Ilanovská.